Moje meno je Pavel Ďurko, mám 4 deti, 1 manželku a som Trnavčan. Pracujem ako architekt a na srdci mi leží rozvoj tohto mesta, jeho dopravný systém, ale hlavne ochrana pamiatok, ktoré sa nám tu zachovali v Trnave. A práve tá ochrana pamiatok, obnova mestských priestorov, obnova mestského hradobného systému, obnova pôvodných univerzitných budov, to sú témy, ktoré mi ležia na srdci a chcel by som sa im aj naďalej venovať. 15. novembra sa budú konať voľby do mestského zastupiteľstva a chcel by som vás poprosiť o podporu pravicovej koalície a pravicového primátora v týchto komunálnych voľbách.